Je 1. marcový deň, na rade sú televízne správy. Včera z Ruska do Srbska bolo dopravených 100 000 jednotiek očkovacej látky Sputnik V, ktoré dnes z inštitútu Torlak boli distribuované do jednotlivých centier. Z Ministerstva pre inovácie a technologický rozvoj potvrdili, že z Ruska sú celkovo objednané 2 milióny vakcín a všetky budú do našej krajiny doručené do konca apríla. Očakávajú sa aj nové zásielky vakcín od výrobcov Pfizer a Sinopharm, takže situácia ohľadom očkovania občanov môže prebiehať naďalej nehatene. Predseda parlamentu Ivica Dačič sa dnes v rámci videokonferencie rozprával s predsedom výboru pre zahraničnú politiku Davidom McAllisterom a ďalšími predstaviteľmi Európskeho parlamentu. Rozhovory sa realizovali pod patronátom Zhromaždenia Srbska a za sprostredkovania Európskeho parlamentu. Obsahom bolo najmä dohodnutie tém a foriem dialógu a v polovici marca budú nasledovať rozhovory s politickými stranami, ktoré Dačič vyzval, aby si určili dvoch stálych predstaviteľov v ďalšom medzistranickom dialógu. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialóg Belehradu a Prištiny a pre ďalšie regionálne otázky Západného Balkánu Miroslav Lajčák je na trojdňovej návšteve Kosova. Po absolvovaní rozhovorov s predstaviteľmi tamojších inštitúcií a politických strán, ako aj s predstaviteľmi Európskej únie, pobudne aj v našej krajine. Návštevu Srbska ohlásil na 3. a 4. marca s odkazom, že neprichádza so žiadnym ultimátom a že nie je dôvod na obavy kvôli tomu, že sa obnovila spolupráca medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými. Umelé urýchlenie alebo brzdenie procesu riešenia kosovskej otázky nie je v záujme regiónu a únie a preto si Lajčák praje, aby sa Belehrad a Priština sami rozhodli, kedy budú pokračovať v dialógu v Bruseli. Dnes sa začalo na portáli daňovej správy prihlasovanie zamestnávateľov, ktorí majú záujem o vyplatenie troch splátok polovice minimálnej mzdy a toto prihlasovanie bude otvorené do konca marca. Prihlásiť sa však musia aj v apríli a máji a to vyplnením jednoduchého formulára. Ide o sumu asi 16 000 dinárov, ktoré prihlásení dostanú prvú platbu 8. apríla a ďalšie neskôr. Právo na finančnú podporu majú podnikatelia a majitelia mikro, malých, stredných aj veľkých podnikov, ktorí do 3 mesiacov od prijatia poslednej sumy neprepustia viac ako 10% zamestnancov. V rámci 3. balíka pomoci štátu pre hospodárstvo a občanov právo na podporu majú aj všetci dospelí občania. Prihlasovanie sa začne 28. apríla a pomoc v hodnote 60 eur bude vyplatená na dvakrát, a to polovica sumy v máji a druhá polovica v novembri. Prihlásení dôchodcovia navyše dostanú aj 50 eur v septembri. V Belegiši sa ukončila výstavba budovy novej základnej školy. V najbližšom období sú na rade práce ohľadom vnútorného vybavenia a od septembra si žiaci budú môcť sadnúť do nových školských lavíc. Prvá škola v Belegiši bola postavená ešte v 18. storočí, no počas druhej svetovej vojny bola spálená a začiatkom 50. rokov minulého storočia bola postavená nová, ktorá slúžila 70 rokov. Teraz je na jej mieste vybudovaný momentálne najmodernejší školský objekt v regióne. Nová škola má 15 tried a 2 ateliéry a okrem zborovne, toaliet, kancelárií, kuchyňa a jedálne bude v nej aj galéria, mediatéka a knižnica. Ide o vyše 3000 metrov štvorcových priestoru v modernom dizajne, ku ktorému patrí aj telocvičňa. V poslednom období je toto v našej obci druhá vybudovaná škola, predtým bola nová škola otvorená v Nových Bánovciach. Najbližšie je naplánovaná rekonštrukcia základnej školy Pinky. Koronavírus a nové údaje. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 13 286 ľudí, z nich 3469 malo pozitívne výsledky. Počas víkendu bolo v Starej Pazove registrovaných 27 novonakazených osôb koronavírusom. Momentálne je počet aktívnych pacientov v našej obci 181, čo je mierny nárast oproti minulému týždňu. Údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. V našej obci je z troch covid-ambulancií otvorená ale len jedna, a to priamo v Starej Pazove, kde sa pracuje na 2 smeny a denne tu príde na prehliadku vyše 100 ľudí. Očkovanie v našej obci prebieha podľa plánu. Zatiaľ je zaočkovaných okolo 6 000 občanov. Momentálne je k dispozícii vakcína AstraZeneca a v priebehu týždňa sa očakáva aj dodávka čínskych vakcín Sinopharm. Staropazovskí zdravotníci v najbližších dňoch majú na programe očkovanie imobilných osôb.
sobotu sa v Starej Pazove konala akcia dobrovoľného darovania krvi. Do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka prišlo okolo 40 darcov. Aj keď sú zásoby krvi momentálne stabilné, z Pokrajinského ústavu transfúzie krvi apelujú na darcov, aby prišli aj na budúce, pretože krv denne potrebujú nielen dospelí pacienti, ale aj deti, tehotné ženy, onkologickí pacienti a pacienti s ťažšou formou koronavírusu. Tí, ktorí prídu darovať krv, budú pri prihlasovaní na očkovanie zaradení do prioritnej skupiny. Aj tohto roku sa cez víkend v sobotu konalo v Srbsku turistické podujatie s názvom Turíska Kobasiciáda s prihliadnutím na aktuálnu epidemiologickú situáciu a dodržané boli všetky opatrenia. V spolupráci s Červeným krížom Vojvodiny obec Srbobran darovala klobásy početným humanitárnym organizáciám. Takúto donáciu, konkrétne 180 kg klobás, dostal aj Červený kríž Stará Pazova, ktorý v najbližšom čase podelí túto mesovú pochúčku užívateľom národnej kultúry. Kuchyne. Presne pred rokom 1. marca 2020 vzniklo v Starej Pazove Združenie na ochranu zvierat Foxy. Ich cieľom je zasadzovať sa o zlepšenie ochrany zvierat a realizáciu ich práv, zvyšovať povedomie a edukáciu v oblasti zodpovedného vlastníctva a starostlivosti o domáce zvieratá, bojujú proti týraniu zvierat, starajú sa o opustené, zranené či stratené zvieratá, poskytujú dočasný domov, zabezpečujú nevyhnutnú veterinársku starostlivosť. Pri zrode tejto myšlienky stáli tri spoluzakladateľi. Dnes má združenie okolo 15 členov a za sebou kus dobrej práce, vďaka ktorej pomohli desiatkam zvierat. Jedným z vážnych problémov je nekontrolované rozmnožovanie, preto sa združenie zasadzuje za humánne zabránenie reprodukcie. Podľa zákona v Srbsku majiteľ psa, ktorý nie je výstavný alebo nie je z registrovanej chovnej stanice, je povinný zviera sterilizovať alebo kastrovať, čím zvieraťu predlžuje život v priemere o 2 roky. Ďalším dôležitým krokom je čipovanie, ktoré by pomohlo v riešení otázky opustených a túlavých psov. Činnosť združenia Foxy môže verejnosť sledovať na Facebooku alebo Instagrame a v nedeľnej relácii s vami a pre vás prinesieme rozhovor s členkami združenia. Ešte pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra sa v Starej Pazove premieta film. O 17. hodine animovaný film pre deti Tom a Jerry a o 19. hodine film pre starších divákov s názvom Lovac na čudovišta. Jeden lístok stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. V útorok bude sucho, slnečno, len s krátkými oblačnými intervalmi, z rána chladno, najnižšia teplota minus 1, no cez deň sa vyšplhá na príjemných 11 stupňov. Slabý vietor zafúka zo severu a severozápadu. Na začiatku marca majú meniny, dnes Albín a Belo, zajtra Amália a Mia. Všetko najlepšie. Milí diváci, na dnes je to všetko. Dovidenia zajtra.